Víťazom šachového turnaja troch generácií sa stal pán Karol Radhovský, ktorý je už pri mne. Bezprostredne po odovzdaní ceny, aký je to pocit? Je to už strašne dávno, keď som dosiahol podobný výsledok. Ani si nepamätám, možno 10 ročia už som nevyhral žiaden turnaj, takže je to celkom potešiteľné. Šachu sa venujete dlhodobo, celý život? Vlastne celý život, áno. Robil som hlavne funkcionára. Dlhé roky som robil predsedu oddielu Krásňanoch, teda Bratislava Krásňany, ktoré fungujú dodnes, hrajú druhú Slovenskú národnú ligu, takže vytvoril som spoločne s kolegami kolektív, ktorý dlhoročia hráva šach, našiel v tom záľubu a máme aj podporu račanskej časti, takže sme celkom spokojní. Vyhrali ste suverénne, aspoň takto povedali pri vyhlasovaní výsledkov. Boli to predsa len ťažké zápasy? Jeden zápas som prehral, nie je ako chce, to sa stáva. Prehral som vlastnou chybou v závere partie, keďže som pozrel na hodinky, mal som málo času a tým pádom ma to trošku stresovalo a nezahral som presne koncovku. Na to, aby všetko dnes dopadlo na turnaji dobre, dohliadal hlavný rozhodca turnaja Michal Vrba, ktorý je aj riaditeľom Bratislavskej šachovej akadémie. Bol to úplne prvý ročník tohto turnaja. Vždy som v takom napätí, keď je to prvý turnaj. Samozrejme, tých turnajov mám za sebou už veľa, aj zorganizovaných, aj odohraných. Ale tento turnaj bol svojím spôsobom pre mňa výnimočný, lebo sa tu naozaj stretli tri generácie, čo bola aj hlavná myšlienka. Boli tu dvaja chlapci vlastne z našej Bratislavskej šachovej akadémie, boli tu dôchodcovia z seniorských domov a zároveň tu boli ešte aj klienti z denného centra, takže bol to naozaj pre mňa netradičný zážitok a veľmi pekný turnaj. Ako sa to vlastne zrodilo, že ten turnaj bol práve tu, teda narážam na tú spoluprácu s domovom svätého Jána z Boha, ako k tomu všetkému došlo? Jedného dňa mi zazvonil telefón a volal mi riaditeľ Matúš Ferenčík a oslovil ma, či by sme sa stretli a predosiel mi túto myšlienku. Mne sa to páčilo, no a už bola dohoda na svete. Kvalitatívne by ste to ako zhodnotili? Sice účasť nebola úplne vysoká, ale boli tu naozaj hráči, ktorí dlhodobo a niekoľko desaťročí hrávajú aj ligu a sú to teda registrovaní hráči a tie boje prebiehali naozaj až do posledného kola. V podstate prvý a druhý mali 6 bodov a rozhodlo iba pomocné hodnotenie medzi nimi. Jedným z detských rozhodcov tohto turnaja bol aj Palko. Koľko máš rokov? Mám práve 8 rokov. Ako dlho sa venuješ šachu? No taký možno, že 1,5 roka zatiaľ. Bolo ťažké dohliadať na partie dospelých? No, ani tak nie, keď nebol žiadny nevožiťa, lebo poznám aj také turné, kde bolo strašne veľa detí a furt hlásili sa a oni nestihli, boli iba dvaja proste na tých. Bol si pripravený aj zasiahnuť, ak by bolo treba? No, bol som pripravený, furt som na to čakal. Ako sa ti pozeralo, ako sa ti sledovali tie partie dospelých? Je to trošku iné, ako keď ty hráš s tvojimi rovesníkmi? Je to iné, oni robia úplne iné ťahy a keď som ich pozeral, tak oni hrali také ťahy, ktoré ja ani moc nepoznám. Myšlienka zorganizovať šachový turnaj troch generácií vznikla v hlave Matúša Ferenčíka, ktorý je riaditeľom domova svätého Jána z Boha, ktorý zároveň aj poskytol priestory na tento turnaj. Prečo ste sa do toho pustili? Niekedy na prelome, myslím, rokov 2010 alebo 2011 som mal možnosť vycestovať do zahraničia, do Srbska, konkrétne do Belehradu a tam som videl v centrálnom parku, ako staršia dáma hrá proti mladému mužovi šach. Stôl bol postavený v exteriéri, obidvaja zapálene hľadeli na šachovnicu a vo mne to zanechalo hlboký dojem. Nešlo ani tak o výsledky, ale skôr o prepojenie troch generácií. Toto sa ako podarilo? Chalani, Tomáš a Pálko sa zapájali aj ako rozhodcovia, zapisovali výsledky, odovzdávali ceny, komunikovali s ostatnými hráčmi, hráčkami. Čiže myslím si, že si to takisto užili ako my. Naši klienti sa poprepájali zase s ľuďmi, ktorí toto centrum navštívili napríklad prvýkrát, ale nie ako klienti, ale ako hráči alebo hráčka. Mohli voľne debatovať, navzájom si zatlieskať, potrias rukou. Čiže myslím si, že tých prepojení aj fyzických, aj nejakých mentálnych, psychologických tu bolo viacero. Išlo o premiérový ročník, vládla tu veľká spokojnosť. Podarí sa to aj budúci rok? Plánujete v tom pokračovať? Už len preto, že sa na to podujali rôzne významné mená zo šachovej komunity. Priestory sú solidné, pekné, tak myslím si, že tá atmosféra bola geniálna a oplatí sa ju zopakovať aj v budúcnosti.